Takže páni, džentlmeni, ako slovy v našej komunite, poď aj ty dominovať, pičuso. Poď aj ty dominovať. Podominovať pičuso. Podaj ty dominovať. Podominovať pičusov. Takže zrekapitulujme si to znova. Naozaj odkedy ste nám toho Wormoga, smrte prestali byť issue, začína sa odsýpať na nulu. Tie smrte sú maximálne 2 za zápas, 2 kúsky. S crownom som znova spokojný, v momente ako mám tú crownu, tak môžem odsýpať. Môžem tábačniť a nemajú nárok. V momente ako mám crownu, tak nemajú nárok. Nemajú nárok šmiclovať. Nemajú nárok do mňa šnipať tábaky. One ram and rammed me into one of his fucking AoEs, which then turned into another AoE, and all of a sudden, oh god. Yeah. And the trouble with that is, too, is just like, if he just sort of like lags into you, you just die, too. So, like, if there's some margin for error, it's fine, but. Why do you think the biggest cunts to fucking kill with no health? I already got the other one. This is the only guy I like. Oh. You get the blood? Yeah, I got the blood out of this crap. Well, we know we can do it. That run wasn't as good as the one before, but we know we can do it. So we might as well do it. Takže ovoj modkej sa naozaj začali stávať. Modkej sa začali stávať tie šmíkočky. A Wormok s Queenom. A Wormok s Crownom. Tak naozaj. Začalo to mať tie správne gurmánky. Smrte sa zredukovali. Dominácia začala. Poď aj ty dominovať. Hypergoose, Mizu, Moody, Online. Áno, oni chodia duo s Hypergoose, tam očividne, s tým Pichusom. Dva Pichusovia. Dva Viterbany na ťukanci. Dva Viterbanci, Hypergoose da Turbo Turtle. Dva Pichusovia spolu šmiclujú. Poď aj ty dominovať. Podominovať pičusov. Kde to prišlo? Odkiaľ začali spolu šmiclovať? Tuto.
Podaj ti dominovať! Dominovať pičuco! Dominovať pičuco! Tak sa neboj! Tak sa neboj! Dominovať pičuco! Neboj sa! Dominovať pičuco! Dominovať! Tak sa neboj! Dominovať pičuco! Tak sa neboj! Dominovať pičuco! Poď ich dominovať! Poď ich dominovať! Do pičuska čo odsypa? Tak poď aj ty dominovať pičusov, poď aj ty dominovať pičusov, poď ich dominovať. A poď ich dominovať, tých povesných pičusov, poď aj ty dominovať. Tak rankové zámy sú príliš náročné pre teba, Atrox, pretože tu naozaj treba používať. Treba naozaj vedieť ako na to. Ak chceš rankový zápasov dominovať, naozaj dominovať pičusov, naozaj potrebuje skúsenosti a vedieť ako na to. Vedieť ako správne a rázne dominovať pičusov. To rankové zápasy trošku do silnejšieho súdka a z veľkého gusta. Tu buď dominuješ pičusov, ale pičusy dominujú teba. A to posledné, čo chceš, je, aby si bol ty dominovaný pičusmi. Posledné, čo chceš, odsypáš, tvíkuješ, drtiš tabaky, vytváš šlak. Nedáš koč v lacno. Šmicluješ. Škoda, tuto bolo, ako už to, tuto to bolo, tu boli tie prehry. Tu som to musel switchnúť, lebo sa prehrávalo všetko. Ale ten Wormog je nevyhnutná druhá vec, teraz sa stále pripomínať. Wormog musí byť druhý. Ako tretiu vec môžem skúšať, ale prvé dve veci sú fixné. Je to Relike, je to Wormog, nejaký malý level 45, to treba pozrieť. 45, 37% na winrate, to smrdí páni, to smrdí. Všetci to vieme, všetci to poznáme, to smrdí. Ojojoj, toto smrdí takisto. Totálny kokot na tope. Totálny kokot v džungli. Smrdia. Smrdia. Neskutočne smrdia. Smrdia. Sú dostali. Mám brutálne kurda na tope a kurda v džungli. Takže asi zoberieme dane, asi zoberieme túto prehru. Mám dve možnosti. Buď to dodžnem teda. Alebo zoberiem tú prehru. Lebo toto je koniec. Tento zápas úspešný nebude. A ten Silas je kokot. Ten Silas je primitive. Why even try? Can you use the mace? Musím dodžiť, to môžem začať.
Bohužel. Jako bohužel. To se nedá začít jen to. To byla čistá prehra. To byla nudná, nudný zápas, čistá prehra. Využil jsem žolíka, kterého dneska mám a bohužel už budem muset začít s totálnymi kurvami, lebo toto je pol hodinka znova. To se hovorí, to se nedá. Ten zápas se nemohl začít. Unskillnutý top laner, unskillnutý džungle. Všetci vieme, ako to dopadne, takíto ľudia. A myslím, že som v takej situácii bol, myslím, že aj ten Mordekaiser bolo podobné. A pozrime si tu prehru s tým Mordekaiserom. Či to bol dodge. Či som to mal dodgenúť. Či som prehral zbytočne už tu. Normálny idiot, to je iba normálny drafty čňupé. A rankové zápasy zvykne prehrávať, nemá naťukaného šampióna. Asi aj toto bol dodge, už tu bol asi dodge. Ale ani to sa nedá vlastne. To... Keď vieš, že si prehral. Keď vieš, že máš veľmi zlý top a veľmi zlú džunglu. No aj toto bol dodge. No a toto bol dodge. To je rapid fire, to je rankovec zápas, že neodsýpa. A keď je odsýpa, tak... To nie je džungla, to je primitiv. No. A toto bol dodge. Hovorím, ono je to smutné, ale ja sa s tým nič robiť. Máš dve možnosti. Buď naozaj vypneš čisté prehry a či to nebudeš zapínať na tom konkrétnom účte. Alebo začneš a prehráš ten zápas, zoberieš proste tú prehru, zoberieš ju aj. A skúsiš dúfať, že dostaneš normálnych ľudí. Hovorím, ale... To nedáš. To... Teraz som využil žolíka, využil som to ten čistý dodge. A je veľmi smutné, že proste, že dali také dlhé čakacie doby. Ako to, že mi strávajú body v líge, máš tak nežere. Ale to, že nemôžeš reálne väčšinu zápasov spustiť, lebo máš totálnych kokotov, lebo máš na tope idiota, v džungli idiota. Hej. Aký to má zmysel začať? Ten zápas má tak mizivé šance na úspech. Tam doslova ten zápas vyhráš len vtedy, ak druhý tým má presne to isté. To znamená znova, tvoja stratégia je založená na tom, čo nemáš vo svojich rukách. Začneš s dvoma kokotmi, začneš s hlupým džunglom, s hlupým toplanerom, s tým teda, že mám šancu vyhrať, ak druhý tým bude mať presne to isté. No dobre, lenže to nie je v tvojich rukách ovplyvniť. Ak druhý tým nebude to mať, tak si automaticky prehral. Proste začínaš niečo, že sa modlíš. A od začiatku vieš, že si v manku. Že si v katastrofálnom manku. Že proste ten druhý tým, tam není vysoká šanca, ako fakt. To nie je vysoká šanca, druhý tým bude mať. Toto, čo som ja mal v týme, to je to najhoršie v podstate, ak nerátame boosterov do železnej 4. To je to najhoršie, hej. Honestly, that was probably the most intense fight I've had in this game. We're doing this on hard mode. I like it. Hovorím, to je to najhoršie. To už horšie nemôže byť. Hovorím, už len boostery do železnej 4, ale boostery sa nerátajú, lebo boostery sú špecifický prípad. To sú roboti, to sú nastavené programy. To sa neráta. To je niečo úplne iné. Ale čo sa týka tých ľudí, ktorí sa teda snažia vyhrávať zápasy, už sa ju podarilo dať železnú 4. No už teraz, keď dal železnú 4, som zvedavý teda, dokedy ešte chce tento program povedať. Tu vyhral dva zápasy v rade normálne. Tu dostal normálne
dvakrát za sebou. A treba si uvedomiť, prečo tie situácie tu nastávajú. Lebo toto je železná liga. Tu už... Tí kokoti, oni sú strašne vytrtí, veľmi často zvyknú naháňať jedného, kto je neužitočný. Veľmi často zvyknú proste naháňať jeho, alebo zvyknú byť strašne sprostý a... Nedajú sa dokopy jednoducho a úplne to vidie, ale... Toto je to vtipné, že človek, ktorý má upičí, neodsýpať zápasy, to robot nastavený program dokázal aj tak vyhrať dva zápasy v rade, ale je to úplne jedno, lebo... We gonna drop shit off base, or are we good? Tuto to je afkol, ako keby. Tuto je celý afkol, ten program, čo je zaujímavé. Hoj, toto je špecifický blit, títo boosty, to železné štý. Treba sledovať takéto účty, lebo to sú účty, ktoré sa predávajú. Alebo niečo sa s tým robí, že tu zrazu sa zvykne objaviť nejaký kokotík, ktorý dá zrazu 20 výher v rade, alebo niečo podobné. Neozviem celkom, čo je za tým skryté, za týmito boosterstvami do železnej štý. Ale už keď dal tú železnú štý, už by nemal odsýpať zápasy. Už to nemá zmysel. By wooden coffin, but the flooring's blocked by wooden coffin. Oh yeah, because they can't be indoors. Okay. You can't have wood on stone. It doesn't make any sense. The doors, right? Oh yeah, it might be nice to grind down some of these stones and get them gray dust and make the... But they're like... Good call. No, už to vypnuté, hej. 35 výher. Už neodsýpa zápasy, už ten program to vypol. Železná 4 a... Ešte typujem, že možno bude chcieť 0 bodov. Ešte dostala šancu, bude chcieť 0 bodov teda. Že ešte ten program sa zapne. Yeah, I thought the same, but I was distracted by something and then... Hovorím, takýchto dva dodžovať, no. I should just castle wall everything, right? Like, let's just get this done. Je to problém. Or do you want to do a more calculated? Je problém, že som nedodžil tohto, tento program. Som zbytočne prejel kvôli tomu. Všetko sa ešte depresionuje. We can probably save all the stone and planks for a little bit and then once we can expand the Midan má 49,5. Toplo má 47,9. Takže vidíme, že nie je to nejaký brutálne veľký rozdiel medzi Midom a Topom. Kto vie, ako by to bolo z toho topu, keby tam bolo ešte viacej zápasov. Spodná línia strašne viazne. Spodná línia úplne prepadla. Iba 34,5. Spodná línia úplne prepadla. A ja viem aj kvôli čomu. No spodná línia prepadla kvôli tomu, že nám ide na tope kokot. Kvôli tomu to aj dokážem vyhrávať z toho.
expand the borders out to all the castle realms, right? Can we do that on this level of hard? Ak máš dvoch soulíny, ak máš aj top lane, aj mid lane, a kokoto, to je konec. Lebo kdežto, keď som ja na mide, ja dokážem to top lane udržať nad vodou. Ako reálne som nemal jeden zápas z midu za posledných 10-20 zápasov z midu, kde ten zápas bol nevyhrateľný. Každý jeden som udržal top lane a nad vodou toho kokota. Aby nefeedoval a nerobil z seba kurvu domácu. Tu som udržal Mordekaisera nad vodou, hej. A tu som udržal Teama, som nafeedoval. Tu som nafeedoval kokota Tryndamera. Tu som udržal nad vodou tohto sprostého Kyle kokotíka, hej. Tu nájdete jeden zápas z midu, kde som nedokázal udržať toho druhého top lanea nad vodou. Toho kokotíka, to je na tope toho primitíva, ktorý by nežišiel 0-200. Lebo to je to, čo top lanea vedia, non-stop skapí na zadarbu. Môj problém je, že už asi budem musieť začať každý zápas brať prehry. Brať prehry, brať tie dane, reálne, vyzerá to veľmi zle, no. Nevyzerá to dobré, pretože hovorím. V týchto ligách sú strašne ťažké zápasy, lebo... Tu sú katastrofálne ľudia. Tu je strašne vysoká šanca na totálny analfabetov. Ale strašne vysoká šanca na totálny analfabetov. Minulý zápas som musel dožiť, lebo tam boli totálne analfabeti. Ako ten Silas, katastrofálne hlúpy. Ten Graves, alebo čo to bolo v džungli, katastrofálne hlúpy. Ako je to som nemohol začať z žiadnych okolností, to nejde. A džungla totálne sprostý, toplane totálne sprostý, to je cesta do pekla. To naozaj sa len spolieha, že druhý tým má presne to isté. Dovolám, že keď druhý tým nebude mať presne to isté, tak si preja. Seems you two have something of a friendly rivalry, isn't it? It's not friendly, that's for sure. But it is something that is like love. I am destined to be with this thing. We are destined to take Boy, man, that's a sound. To the moon stays in the sky. Ako nižšie ako Bronze 1 je podľa mňa problém. Nižšie ako Bronze 1 začína byť problém. Bronze 2 začína byť už problém. Look here, sir. Now, I shall not have any of this rough play in my presence. You dare get in the way, we might. Now, sir, I am loath to team up on a single individual, but that was most uncouth. Leave me my fish. Leave it for me.
Did you get your stuff? Everything. That should be a pretty good upgrade for him. Oh, no, no, you did the work there. You get the upgrade. But, what do you, he had the Merciless Nightstalker gloves, vest. I don't see the pants. I mean, you should probably keep it in the sense that for RP purposes, if I have it, I'd probably end up giving it back to him. So. Ty želujete veci, ktoré tu sú, sú. Bronz 1 je tá kľúčová liga. Bronz 1 a strebrná liga, strebrná 4, to už malo byť OK. Teda už by nemali byť také vysoké šance na boosterov. Na boosterov a totálnych analfabetov. Ako sa to nezdá, ale ten rozdiel, to začne neskutočne byť veľký rozdiel v momente, ako dáš bronz 2. Bronz 2 a nižšie, to začína byť strašne neúprostné. Začínajú tam byť strašní degeneráti. Ľudia, ktorí doslova nič nevedia. Navíka táto Eška, tento Pike, nič. Oni normálne len stáli a nič nerobili. Celý zápas. Stáli a nič nerobili. To ľudia nič nevedia. Ak ja som normálne, ja len čudujem, že títo ľudia sú schopní vôbec vyhrať zápas. Lebo oni, ak vyhrajú zápas, títo tupci, to je doslova... To doslova musí hrať proti ešte väčším kokotom ako si oni dvaja. Čo je neuveriteľné, ale stáva sa to. Že proste to už je katastrofa, tu už nevieš ani nič určiť. Lebo títo... Tá Eška s tým Pajkom, to boli strašne sprosté individuá. Neuveriteľné sprosté individuá, ti hovorím. That is easily the number one triggering thing to most streamers, big or small. It's the most triggering fucking shit when random dumbass viewers hyper-focus more on the numbers than the same streamers themselves, dude. Shut the fuck up. If you don't like the content, piss off. It's that simple. Is my smite broken? It never works. Stream quality is measured by dumbass spamming in chat spamming emotes. The faster the chat, the better the stream content. I mean, like, that is one thing about Twitch, like, the chat can a lot of value and, you know, be a form of entertainment in itself, like, I get that. But yeah, this whole fucking hyperfixating on view counts, it's like, dude, you're some dumbass viewer who's never had more than one viewer. It's like, why do you give a fuck, man? Like, why project your insecurities onto other people, you fucking dumbass? Yeah, I see. Right. I find myself in a rather awkward situation at the moment, I suppose. I have no qualms, as I said, with you personally, but... have one with you either, Wyman. You are a very beautiful vampire. Oh, why, thank you. I have been complimented my looks in the past number of occasions. I will say, though, Wyman, the hunger in me is taking over, and if I... need to verse him again. With you in the way, I will not hesitate! Oh, of course, I'm... I will not stop courting your associates, Vlad! He's beautiful, look at him! Oh, yes, this hair of mine has charmed a damsel or two in my ear, I suppose. Tell us to him, Brady. I will be back.
plyn, brdi. Takže sme skončili, takže znova hovorím. Tuto boli tie prehry, kde sa trebalo urobiť zmenu. 6 prehier v rade, jednoznačne naznačuje, že treba robiť nejaké zmeny. Niečo smrdí, niekde je problém, niečo viac nie. Tento zápas nás definitívne presvedčil, že Warmog je nevyhnutná vec. Ak ja musím odísť náspäť, lebo nemám život, môj tým kokotov je mŕtvy. Hovorím, najlepšie je ísť náspäť vtedy, ak mám nejakých kokotov mŕtvych. Jedného, dvoch, troch. Vtedy je ideálny čas ísť náspäť, lebo vtedy už skapať nemôžu, lebo sú mŕtvy, hej. Takže v kľude ísť náspäť, nakúpiš si veci a si pripravený na ďalší záťah s tými hajzlami, hej. To posledné, čo chceš spraviť, je zomrať, hej. Že tvoj tým skápe a ty skápeš tiež a zas kým budeš ty živý, zas ty kokoti skápu znova, hej. Takže znova, toto je matematika, ktorá vypočítava tie vecičky, hej. Jednoducho, treba byť v správnom čase s nimi tam, kam idú tí hajzly. Tie tupé paradoxy. Treba tie súboje zvracať, no. Samozrejme, že to nemedlízať. Ale výhoda je, že s tým Warmogom môžem engageovať, lebo aj keď ma vypoukujú, za chvíľu som plný. Hej? Za chvíľu som full. Lebo naozaj je rozdiel, keď môžeš engageovať a máš non-stop plný život, a je rozdiel, keď engagneš raz, vydrbú ťa zo života a už môžeš ísť náspäť a tvoj tým skápe. Tvoj tým skápe, kým si náspäť, lebo sú psychicky narušené bytosti. Ktoré si nevedia uvedomiť, že bezo mňa to nedajú. Lebo sú sprostí, namyslení kokoti. Ich namyslenosť je príliš vysoká. Ich sprostej, tupé hlave. Oj, to sú vydrbaní kalibráci. Teda pustiť čmáka, zabudol som pustiť čmáka, ale to sa už, teraz sa to šmiekne, teraz sa pustí skutočný šmák. Dobre, už keď sme teda pri tom, pozriem dokedy mám teda. Tuto tieto šmiclerky. Zobrame 1500 tabaku. Tu heavy, 1300 tabaku. No hovorím, tie šmiclerky, ktoré sa tu odsypajú. Hovorím, čo sme svedkami totál psychické degenerácie, mentalizmu, zaostalosti. Je to problém, lepšie to nebude. No bohužiaľ som už mám vydačované na dnes. No a ďalší zápas musím začať s najväčšími hajzlami. Primitívami, psychicky narušenými bytostiami. A teda, čo im zobrať tú prehru a... Proste je to, čo to je, Samozrejme, že je to problém, čo s tým spraviť? Si zapínaš ligu hajzlov, zapínaš ligu retardov. Čo očakávaš, že dostaneš? Zapínaš ligu retardov, grupujú sa tu najväčší retardy. Najväčší primitívy, najväčší zaostalci. Sprostí ľudia. Bytosti, ktoré si myslia, že niečo vedia, by to majú nasrané v sebe iba. Najväčší degeneráti, hej. Namyslení, egoistickí kokoti. Ktorí si myslia, že sami vyhrávajú 1 versus 5. A podobný kokoti, hej. Takže s takýmito mentálne zaostalými bytostiami, to je liga retardov. Liga mentálne zaostalých pičusov, skôr by si mal psychicky narušených degenerátov. No a s tým sa jednoducho nedá nič robiť. Tá situácia je, aká je, samozrejme. Treba sa s tým vyrovnať, zapíname s týmito postihnutými hajzlami. Takže nemôžeme očakávať, že nebudeme dostávať postihnutý hajzlo, že áno. Zapínaš zápasy s postihnutými hajzlami, čo čakáš? Že dostaneš nepostihnutý hajzlo? To nemá zmysel, že? Proste bohužiaľ, to sú egocentrici, namyslenci, tupí kojoti, vydrbanci. Vytrate čpavky, došťatí analfabeti, ľudia, ktorí si myslia, ako som povedal, že oni vyhrajú zápasy sami, ľudia, ktorí majú kokotsky zlý systém, kokotsky zlú stratégiu,
ľudia, ktorí to psychicky sú narušení. Hej. Najväčšia zberba degenerov. Najväčšia zberba primitívov. Je to, čo to je. Nedá sa s tým nič robiť. Je to mentalizácia. Je to, predsa len sa to volá Liga retardov. Je to hardcore, snaží sa vyhrať s retardami. S prostými unskillnutými individuami. Niekedy to ide, väčšinou to, niekedy to nejde. Nehovorím, že väčšinou, keď sa ideme okolo 50% vinejty. To vinejt v podstate na 47%, takže... Je to 50-50, dá sa povedať. Raz to vyjde, raz to nevyjde. A snaží sa teda bojovať s týmito hajzlami. Snaží sa nejako tie zápasy vyhrávať s totálnymi amatérmi. S totálnymi mŕtvymi mozgami. Druhý tým zvykne mať naozaj naskillovaných šmakov. Toto je problém, ktorý tu je. Druhý tým zvykne mať šmiclerov, ktorí vedia, o čom to je. Druhý tým zvykne mať TTO, ktorí dominujú môj tým kokotov. A je to, čo to je. Keď je priveľa TTO proti mne, keď je priveľa naskillovaných taktických geniusov proti mne, tak to je koniec. Tí TTO-a ich proste zabíjajú, oni si z nich obia. Oni dominujú môj tým pičusov. No a samozrejme, keď je môj tým pičusov dominovaný, tak to... Sme prehrali, že áno, sme prehrali, je to futro. Je to, čo to je. Naozaj to lepšie nebude. Je to Liga retardov. Toto je problém, ktorý tie ľudia nevedia. Akokoľvek to znie smutné, ľudia nevedia, o čom je tímové, o čom sú tímové zápasy 5 na 5. Ľudia nemajú absolútne žiadny team sense. To je najväčší problém, ktorý tu je. Nulový tímový zmysel. Každý chodí sám, každý skapína sám, každý feeduje sám. Nemajú absolútne tímový zmysel. Na čo sa zapínaš 5v5, keď nechceš bojovať 5v5? Je niečo, čo bude chodiť sám. Asi na to, že si chceš dokazovať, aký si jebnutý egocentrik, ktorý teda sám chce zabiť všetkých piatich. A tak to potom aj vyzerá. Je z teba jedna veľká stupina z prostého morkadela, ktorú si dávajú do zadku. Čoj. Ak ja naozaj musím dodržať systém, musím sa hýbať okolo toho top lanera. A keď na top lanera dojde veľa ľudí, nechať ho skapať, utekať niekde inde, hej. Proste to musí byť takto jednoduchý systém. Proste donútiť toho top lanera, nech bude mŕtvy, nech buď na neho všetci idú teda, aby som ja mohol zničiť niečo iné, alebo donútiť toho kokota, aby sa začal grupovať s týmom. A začali sme robiť nejaké tímové výpadovky, nejaké tímové šmíkošky a nejako dominovať. Lebo ten zápas tým Mordekaiserom si myslím, že by som vyhral možno, keby som sa hýbal non-stop okolo toho kokota, non-stop. Pretože cezo mňa Biota Gwen nezabila. Cezo mňa mali veľký problém niečo s tým spraviť, s tým zápasom. Ale hovorím, je to pase samozrejme, páni. Už to rozliaté mlieko, už je rozliaté. S tým nespravíme nič. Je to pase, je to pičestvo. Je to futro. Je niečo, si teda môže pozrieť, či ten kokotí Mordekaiser alebo niekto z toho týmu kokotov dokáže vôbec vyhrať nejaký zápas. O títo ľudia sú tak sprostí ako nikto. Takže ani Mordekaiser nešiel ďalší zápas. Tí dva kokoti zvíhali, tí dva francúzski bastardi. Ale tento nemal ani odvahu ísť ďalej, hovorím. Všetko záleží od toho, čo dostaneš, no. Problém je, že už nemôžem dodžovať. Už budem musieť zobrať tie skurvené dane. A ďalší zápas bude problém, budem musieť začať s kokotmi. Ako jediné, čo dodžnem, je booster. A ak dostanem naozaj booster do železnej šty a program, tak to bohužiaľ vypínam 12 hodín. Končím na 12 hodín, dobre? Ako naozaj s boosterom nezačnem, to je... S boosterom je to príliš ťažké vyhrať. To je príliš ťažké s boosterom. Však preto má nejakú 20% win rate.
Pretože s boosterom je to 20% šanca na úspech automaticky. To je strašne malá šanca. Takže treba dúfať, že už kurvy nemám v týme. Kurvy domáce morkadely, tupy gangstrov. Zaostalých pičusov, skurvy synov a podobné nátierky. Ale podarilo sa mi stabilizovať situáciu naozaj. Potom, čo som znova vytiahol Wormoga druhého, tak som neuveriteľne dobre stabilizoval situáciu. Len ešte potom je doľadiť nejaké veci. Hýbať sa okolo tej druhej solínie, hýbať sa okolo top lane a non-stop. Wardovať džunglu okolo neho. Wardovať tie časti, kde ten koko tlačí. Pozerať sa, čo spraví. Pozerať sa, čo ten piču zrobí, hej. Napríklad tu sa mi to celkom dobre darilo s tou Fiorou. Tu sa mi to celkom dobre darilo hýbať sa okolo tohto pičusa. Veľmi dobre dodržaný systém, veľmi dobrá šmíkoška. Veľmi dobrá tematika. Takže sme spokojní. Ďalší zápas bude, ak dostanem znova idiotov do Soliny. Len ten profesor je nevyhnutný, bohužiaľ, lebo sú boostery, lebo sú ľudia, ktorí nás chvíľa prehrávajú. A s takými sa ti naozaj neoplatí začínať zápas. Fakt nie. Ak mohli by sme povedať, že naozaj by som mal dodžovať len boosterov, že s kokoty by som mal začínať tie zápasy. Ale ako môžem začať zápas s džunglom, ktorý nič nevie a s top lanom, ktorý nič nevie, však to bude strašne smrdeť. To bude strašne zlé. To bude neuveriteľne ťažký zápas. Je niečo lepšie ako teda Crown? Lebo podľa mňa nie je nič lepšie ako Crown. Crown je geniálna vec, dáva mi tučné AP, dáva mi aj život, dáva mi aj tučnú manu, dáva mi aj cooldowny, dáva mi aj rýchlosť pohybu, dáva mi aj safeguard. Dáva mi 75% zredukovaný damage, čo je veľmi dobré. Nevnímam nič, že je lepšie. Toto mi dá z každého rožka slušného troška. Movement speed, tučné AP, život, manu, cooldowny, safeguard. Hej. Toto dá strašne veľa čistého AP, toto dá viacej ako 100 AP, keď to postavím. Reálne to dá viacej ako 100 AP. Dáva to okolo 100 AP, to je strašne veľa za 2800. Hej. Ktorá vec ti dá 100 AP? Ktorá vec ti dá, čisto keď sa bavíme o tej AP, ktorá vec ti dá 100 AP za 2800? A tie ostatné výhody, ďalšie brutálne k tomu. Ani mandát není taký výhodný. Pretože mandát, keby som postavil, tak je to len 85 AP, hej, nie je to stovka. Hej. Plus, cooldowny sú tie isté, regenerácie many, to je v pohode, lebo toto mi dá za 100 many. Hej, to je lepšie. Život to dá viacej, dá mi to safeguard, dá mi to movement speed. Co nedá porovnať s mandátom znova. Takže tu není, nenájdeš tu jednu vec, ktorá stojí 2800 a dá ti 100 AP. Toto je neskutočne dobrý pomer. Ani toto ti nedá. Tieto veci sú neuveriteľne lacné a preto si kokoti stávajú a preto si mi dominujú. No. A oni keď dominujú s týmito kokotinami, ja musím dominovať s Crownom. Lebo hovorím naozaj ten burst damage, že ma nemôžu burstnúť.
že keď ma niekde, to je strašne veľká istota, že keď ma niekde prekvapia teda, tak ma nemôžu burst, nemôžu ma zabiť. Proste to je safeguard. Ako je to, je to lepšie ako stavať povedzme Banshee. No Banshee ti zablokuje len jeden enemy, len jeden enemy spell, hej. To je oveľa slabšie v podstate ako ten safeguard. A siliť to nechcem, lebo ja už som to teraz zmenil. Štvrté už ide démon, hej. Už ide posledný deadman, takže znova to kombo Relike, Warmog, Queen. Relike, Warmog, Queen a potom démon. Ak sa dostaneme aj k tomu démonovi, to je koniec. Čo sú zápasy, kde som mal postaveného Warmoga a deadmana. To znamená, povedzme, v tomto zápase by som mal démona. Ty bol strašne tučné, ten damage bol strašne masívny, znova. Ale hovorím, riešia sa tie prvé tri veci, no. Ako toho damage je požehnané. Takže dostal som lepší tým ako to, čo som dodžil. Takže oj, šanca tu na výhru aspoň je. Je tu tá šanca. Nie je to zlé. Nie je to zlé. Mám šťastie, že tu tým banuje ono. Tieto kurvy sproste, mám šťastie. A druhý tým, ja som väčšinou zvyknutý, že Yasuovia banujú Yone-ovcov. Takže v druhom týme je main Yasuo, podľa mňa. Yasuovia banujú Yone-ovcov. Asi Yone je silný na Yasua. Takže očakávam buď dodge. Alebo Veigara. Lebo Yasuovia sú tí, ktorí zvyknú pikovať Veigara. Veigar je strašne obľúbený kokoti šampión, jeho milujú. Ako hovorím, ja som zvykol aj Veigara banovať, lenže Yasuo je horší ako Veigar. Pretože Veigar ti zabije jedného a tam končí. Veigar ti vždy vymaže jedného a tam skončil. Yasuo ti je reálne schopný zabiť celý tým. Rozumieme sa? Tá tematika, tá šlíkoška, páni. Počka, nemám nejaký level 30 v týme. Zas som to nepozrel. Poriadne. 200, 100, 100. Over. Fine. We're fine. Není tam žiadny booster. Thank you.
To je situácia, aká je situácia, gentlemani? Profesor, čo ukazuje? Sme favoriti? Sme favoriti. Takže Dodge sa možno oplatil, Dodge sa 100% oplatil, lebo áno, stratil som body, lenže tento zápas mám neskutočne vysokú šancu, že vyhrá. Tento zápas mám neuveriteľne vysokú šancu, že vyhrám. Tento zápas je proste ten, ktorý lepšie už moc nebudú. Ako môžu byť lepšie, samozrejme, ale toto je jeden z tých, v podstate jeden z tých najideálnejších scénárov. Druhý tým má srakorky. Neviem z nejakého dôvodu, hovorím ti, to je. Tematika je celkom jasná. Takže uvidíme, ako to bude odsýpať, uvidíme, ako to bude šmiclovať, samozrejme. Uvidíme tieto pičusovia, že čo z nich vznikne. Aký tupý kaliber v každom prípade. Na tope má teleport, v džungli, klasik, master aim a... Ua. Keby Vegaové chodili Harvest, ako Harvest doba lepšie ako Electo. Neviem, peky upiči chodia Vegaové Electo. No prečo, lebo sú kokotíci. Ja viem, čo musíme robiť na začiatku. Ja musím oveľa rýchlejšie. Ja musím oveľa, ja to musím spraviť oveľa šmikernejšie. Pume. Moc decimovať toho kokota. Škoda, že mi dal stack. To je veľká škoda, že mi dal stack. Vega je stále nám ide aj fan. Potlačíme Lindy, idem si kúpiť topánky. It's nearly time. Well, we don't have máme nikde mŕtvy. Prehodil som Darius, aby kill dostal ten E. Ten ima Guardiana a divné master, isto bude úplne pičus. Problém, ktorý to je, v džungle je kokotina, master dominuje túto kokotinu. To najmenik je úplný kokot. Plachá, tak to malo na srpe. Potlačíme túto líniu rýchlo, šmikneme ju. Nemá teleport. Treba to rýchlo potlačiť na väžu.
Ideálne bolo, aby som mal swiftnessky. Čo bohužiaľ nemám, zhratujeme na ten top. Ale môžeme z Ekyho. Džungla je úplný kokotík. Si ho tam narazil. A my ide potlačený, rýchlo to šmiclujeme. Sme tu. Potrebujeme to rýchlo natlačiť do prdele. To najmenik je psychicky narušený. Bodlivý peniaze, ešte stovka do vrecka. Musím ísť náspäť, musím to šmiknúť. Nemôžem si kúpovať nič iné, musím čakať na swiftnessky, potom je swiftnessky prvé. Koľko to máme niga. Džumla je samozrejme psychicky náručený, tam boli easy fragy na tom tope. Easy fragy. To dajú sa, už nedokážeme šmiknúť. Bohame nikde zlyhal. No nič v podstate, už je to len v podstate. Heimeniger je do prdele, takže ja to samozrejme rýchlo natlačím. A musím ísť za tým hajzlom. Zaujím ako ešte topánky. Takže sa týka tohto pozitívneho súdka. Z nejakého neznámeho dôvodu Kain má upičíku. No, ten Heimeniger nič nevie. Chýbajú tomu fragy, ale teda nie každý zápas bude. Nie každý zápas bude úspešný. Tie prevedenia a niekedy máš pocit na to pre totálnu chátru. Totálnu tupu žbrndu. Výhoda teda je, že môžem ísť naspäť kúpiť si swiftnessky. Ten Dark s tým movement speedom mi trošku šmicne, trošku pomôže so swiftnesskami. To bude trošku šmiclovať. Heimeniger to samozrejme celé presra, lebo je to chuj. Ale to je v pohode. Moja otázka teda znie, že čo si myslí, že... Čo si myslia títo chujovia, takisto moja otázka znie, prečo kokotík nemá pod kontrolou rieky. Ten kamer hor úplne nasaté. Zdržujem v šesku. Čo je dobrá výhoda. Ideme šmiclovať toho píčusa. Akurát použil svoju šmikošku. Že tomu trošku skomplikuje scénar. Kokotík sa samozrejme nechal vydrbať. Ale to je všetko OK. Dole sú samozrejme narušení. Ten to prežil s hovnom. Škoda. Tisíc600 peniazí, veľmi dobrá makaronka. Tam dole okreplená línia. Tam sa treba instantne naportovať. Je to okreplená línia, tie kokoti tam ostávajú za, tam ostávajú bez života.
Ta věža mu padne, nevím, co si o sebe myslí, ale tam dole končí. Konec, co si myslí, se stane s tím životem. Ale presrali to tam dole. Vytvojíme tlak v okriklené línii. Veľmi dobré. Veľmi dobré to odsypa. Veľmi dobré to šmicluje. Výborné tučnoty je dosť. Prozaiky je dosť. Môžeme ísť naspäť dole. Zachujem ghost, zachujem ultimu. Že konec na dôvodu zje išlo na mid. Ghost daj ultimu. Gonna be any better. Not going to be any better, boys. Ste príliš pomalí. Reakcie nemáte. Ste príliš sprostí. Not going to be any better. Dole free killy, bohužiaľ, kokoti majú upiči. Dole. Ich rotácie sú na rovni totálne z prostého kokota. A problém, ktorý tu je. Bohužiaľ, rotácie, reakcie nie sú. Títo ľudia to proste v sebe nemajú. Jedna za jedna. Jednoducho to v sebe nemajú.
Nule sil na alfabeti, jak cíp. Výhoda je tá, že mám tonu života. 6-0. Rýchlosti je relatívne dosť, out of combat movement speed neskutočne pomáha. Ten zabezpečí spodné zóny. My manning je úplný koko, neviem čo sa tu deje. Neviem, čo si myslím, že sa stane. Títo ľudia sú psychicky narušení. Dojebaní, sprostí kokoti. Jediné, čo majú robiť, je nerobiť zo seba kurvy kokocké. Jediné, čo majú robiť, je nerobiť zo seba kurvy kokocké. A nedokážu zo seba jednoducho nerobiť kurvy kokocké. Proste, kaň si to razí dozadu. Jak dojebaný primitív. Jak dojebaný kokot. Niekde, kde sa nemá ako dostať, zlý fight. Nič, kaň je mŕtvý, automaticky poslaný do piče. Bože, títo ľudia sú tak sprostí, tak tupí, tak jebnutí, to sú tak dojebané, tupé kokoty. Ja ti hovorím, títo ľudia proste na. Jednoducho na to nemajú mozog. Nemajú proste na to mozog. Jedným slovom, títo ľudia na to nemajú mozog. Nulový mozog. Takže ani to, že sme boli favoriti, mi nejako nepomôžilo. Mám kokota 0-4 na tope. Kokota 2-5 v džungli. Ten ich Master East Guardianov robí oveľa viac, čo je úplne prozaicky neuveriteľné. Prozaicky neuveriteľné. Ja neviem, tomu Heimeningovi to ultimátne jebe, to je ultimátny kokot. Títo ľudia sú úplne dojebaní, henako sa hýbu, henčo robia. Oni sa hýbu jak úplne dojebaní. Sprostí, zaostalí kokoti. Oni sa hýbu jak totálne dojebané, tupé kurvy. Psychicky úplne jebnutí. Mentálne zaostali. A títo ľudia nemajú absolútne na nič. Absolútne na nič.
Títo ľudia nemajú absolútne na nič. Toto sú mentalisti takzvaní. Ako oni sú tak tupí, jak nikto. Tento Kain je tak sprostý, jak nikto, joj. Ako, toto je niečo neuveriteľné. 2-7, 1-3, 3-6, 0-5, čo tí ľudia robia? Jaký kokotov som dostal do týmu znova? Čo za vyjebané tupé kokoty, títo ľudia nič nevedia, tá Zira nič nevie. Títo ľudia sú tak tupí. Títo ľudia sú tak sprostí ako nikto. Joj, títo ľudia sú tak sprostí. Kriste Ježiši. Kriste Ježiši. Uch. Títo ľudia sú neuveriteľne sprostí. Ten Kain. Ako môže povedať, že možno som mal byť na tope, že sme vyjali, nevyjali by sme. Títo ľudia naši sprostí zaostalci. Títo ľudia sú strašne dojebaní. Strašne tupí. Vlastne to, ako sa hýbu, to, čo robia, to, čo títo kokoti reprezentujú, to je psychická degenerácia. Zaostalizmus. MF ten koko tam aj nešiel. MF ten koko tam aj nešiel, išiel na mid. Keby hodil ultimu, wow. Máš úplne jedno. To je dôvod, prečo nemôžu vyhrať. To sú mentálne zaostali. Proste to je reálny dôvod, prečo je ten zápas nevyhrateľný. Neviem, čo sa nechcem zdať. Ako ja skúsim dominovať tú spodnú líniu. Skúsim a non-stop od začiatku zabíjať spodnú líniu, ako to pôjde, aký to bude mať nádych. Tiehojem, títo ľudia, 3-8, 1-4, 5-8, 0-5, úplný kokoti. To, čo robia, ich rozhodnutia sú na rovni totálne sprostého kokota. Ich úroveň je strašne vytratá. Tajme sa hýba jak dojebaný kokotík. Jak dojebaný kokotík, tjoj. Ty kokos, ty ľudia, jak môže byť takto sprostý?
Nikdo z týchto dojebaných kokotov nič nespraví. Nikdo, tá Zia proste tam nepôjde, oni budú vzadu sa jebať. Mentálna demencia. Mentálna demencia, totálne sprostý hajzlov. Ale totálne. Ma dostal ten dojebaný. Mal som ultimu. Mentálna demencia, sprostá, totálne sprostý hajzlov. Pri majú hlave tak nasraté ako nikto. To je niečo neuvejdeľné. To je niečo neuveriteľné, ty kokoti ma znova nechajú zabiť. To je niečo dojebáne neuveriteľné, čoho som svedkom. Jaký dojebáne z prostých, znitých, primitívne zaostalých kokotov som svedkom. To je niečo neuveriteľné, jakých znitých kokotov som svedkom. Mal som ho dohľad na 8-0, to je zamuzol neviateľ, neviem, čo som sa snažil. Veľmi zlý zápas. Mal som to hľad na 8-0. Neviem, o čo som sa snažil, mal som to hľad na 8-0. Fakt neviem, o čo som sa snažil, mal som to hľad na 8-0. Ako reálne, to čo som mal dole, akí to boli kokoti, akí boli mentálne zhasnutí. Mal som to hľad na 8-0. Nereálne, doslova nereálne. 2-3-9, 2-4, spodná línia znova. Skúsim to vyjevať cez spodné línie. Skúsim ich rozdeliť. Skúsim robiť teleporty dole. Skúsim ich rozdeliť z dola. Toto je demencia. Toto je jedna celá veľká demencia, čo títo ľudia reprezentujú. A to som si myslel, že vyhrám ten zápas. Reálne som si myslel, že vyhrám. Ale ten najmä, no jasne, ako som si mohol myslieť, že vyhrám, keď som mal takýto kokot. Stále to mi isto. A skúsim tú spodnú líniu. Skúsim dominovať tú spodnú líniu. Je tam viacej kilo. Menej skúsenosti, ale viacej kilo. A strašne smutný zápas. Neuveriteľne smutný zápas, ale neuveriteľné. Neuveriteľné sprosté kokoty. A neuveriteľné sprosté kokoty. Nulový mozog, nulová demencia. Dole sú úplný kokoty. Neuveriteľné sprosté kokoty. Ako najvedné mese je tá prehra, mne sa je to, že som dvakrát skapal, to malo byť na nulu. Ako ten zápas som sa nemal snažiť vyhrať, ten zápas bol nevyhrateľný. Tomasa ja som dvakrát skapal.
Skúsim non-stop chodiť dole, skúsim ich rozdeliť to z tej spodnej línie. Joj. No je, možno je takisto problém, že auto atakujem veže. Proste treba tú líniu asi iba natlačiť. Natlačiť a reálne ísť asi náspäť odtiaľ preč. Lebo ja nestíham, kvôli tomuto podľa prehrám zápasy znova. Nemôžem auto atakovať veže. Ja musím iba líniu natlačiť a rotovať niekde inde. Automaticky rotovať niekde inde. Toto je problém, kvôli čomu som ten zápas prehral. Že som auto-atakoval väže. Príliš dlho som spal v línii kokota a auto-atakoval väžu. Musím, nemôžem auto-atakovať väže. Tie peniaze za to nestoja. To je stále o tom istom. Obi kokotení. Teraz si to uvedomujem, že ja sa snažím tie platničky dávať, lenže kvôli tým platničkám prehrám zápasy. Tie peniaze, ktoré získavam z tých platničiek, mi prehrávajú zápasy. Pretože môj tým skape niekde inde. Môj tým sa nechá vydrbať niekde inde, lebo ma vidia, že Singe dole auto atakuje. Proste Darius ma vidí dole, Jima vidí dole a vie, že vyjebú mojich ostatných kokotov. Toto je stále o tom istom. Dobre, toto, ja prehrám tie zápasy kvôli tomu, že auto atakujem veže a kokot. Ja si to uvedomujem. Už to, ďalej už to nebudeme robiť vôbec. Minionov na vežu rotuje sa niekde inde. Kokoti neobím, no. To auto atakovanie veže mi prehrávať zápasy znova. Ako minulý zápas by som vyhral, keby som neauto atakoval veže. Tie rotácie stačí, aby tam boli, hovorím. Nemôžem auto-atakovať väžu. A jak dojebaný degenerát. Neprichádza do úvahy. To mi prehráva zápasy. Singed tu není o to, aby auto-atakoval väžu. Singed je veľmi neefektívny v tom. Jeho auto-ataky sú slabé, má pomalý attack speed. To není Jax. To není Jax, ktorému sa to brutálne oplatí. Alebo niekto, kto má povedzme... Niekto, kto má zelené a demoliš, ktorý sa na to postaví build. Ja nemám to stavaný build, ja neviem, prečo to robím. Môj build je na zabíjanie, dominovanie kokotov a ja so zabíjacím buildom dominovania kokotov s dominovaním hajzlov auto-atakujem veže. Takže minulý zápas tu prehu beriem na seba. To auto-atakovanie veži kokotské, to čo som robil, bola strašná chujovina. Lebo ja si myslím, že to vyhrá tie zápasy, hej, že proste icho zničím jednu väžu. Lenže ja si neuvedomím jednu vec. Môj tým kokotov niekde skape, môj tým kokotov niekde nafiduje. To sa nedá obísť. Ja ak nebudem s nimi, proste treba tú väžu natlačiť a treba rotovať instantne niekde inde, kde je môj ďalší kokot. Je to veľmi ťažké, je to veľmi neúprosné, ale oj... Druhý tým získa kontrolu nad zápasom, akú mali minulý zápas, je koniec. Je absolútny koniec. Poďme, že som použil Ghost. Nevadí, budem to musieť dole zvládnuť bez Ghostu. Ako ten Ghost bol dobrý, lebo nikdy nevieš, čo sa zosere. Ten tým ich môže naháňať. Bolo dobré, že som mal tie reflexy a použil Ghost. Reflexy treba trénovať, domináciu kokotov treba trénovať. Nemôžem auto-atakovať, veďže za chvíľu budem mať minionov. Týchto minionov nábyte musím od začiatku brať. Potrebujeme ich zabiť čím skôr.
Mitch. Oh, hello. Depresívne, treba to natlačiť na väžu. Musí byť pod tlakom, tá spodná línia musí byť pod tlakom. Skúsim zabíjať tú Leblanc na tom. Leblanc nemá zmysel zabíjať. Toto je to, sú tu šampióni, ktorí sú úplne na pičo, nemá zmysel sa s nimi srať. Nič. Dole sú dva potenciálne killy. Dva. Môj tým kokotov dole najviac nafide, lebo sú dvaja. Dal im reálne najviac peňazí. To znamená znova, tomu beriem to z tohto súdka, tento zápas. A skúsiť znova kontrolovať spodné línie. Non-stop chodiť dole, nedovoliť dole spodné línie dýchať. Lebo tam dole zvyknú byť naegovaní kokoti, ktorí chcú silou mocou dominovať. Poviem, kto by to je ten. Že ma nechali dojebať. Ja nemôžem odtiaľ to odísť momentálne ešte. To je problém, že ma nechali dojebať. Že kokoti sú na piču. To je problém, zase kvôli týmto kokotom strácam. Keď budem musieť ísť náspäť. Horšie je, že nemôžem ísť náspäť. God damn it. Ako to, že ma nechali dojebať, nepoužil mi Twitch heal, mohli sme ich zabiť. Ako bohužiaľ, oj, ti to hrať sám v podstate. Nemôžem nič robiť. Ale pokiaľ udržím týdlo, koľko to aby nefidovali, môže sa zápas da vyhrať. Captain. Na to peská pezatiel retard. Božom to život, to sa celkom slušne regeneroval. Zatiaľ držím týchto kokotov, aby nefidovali. Tam dole je psychicky narušený dojebanec. Neviem, prečo si ho mocoval to atakuje väžu ako dojebaný. Takisto pravdepodobne nemôžem strácať čas riekou. Mal by som ísť na to, bude tam okreplená línia. Problém je to, že ja nemôžem tam chodiť, kde je málo kilo. To je stále o tom istom, ja aj kvôli tomu prehrám zápasy. Ja musím chodiť tam, kde je veľa kilo, tam, kde je veľa nepriateľov. Ja musím ísť tam, kde je bašta. Lebo ja dominujem v bašte. Fine. Teraz idem náspäť. Musím prestať aj auto atakovať väže. Nemôžem to robiť, no. Šaven je úplná sračka takisto. Podobne ako ten Kha'Zix. Teraz chodí džungle gankovať to. Keď som dole, chodí non-stop gankovať to.
OMG, kvôli tomuto musím kontrolovať spodnú líniu. Ďalší frag zabezpečený. To skupo ti do nás pojde, Mara. Drajba mi ten Krasix. LeBlanc hore zomrel a na tom tope, ale aj tak musím ísť dole. Potkan odchádza. To nedám. Som nedal týto kokoti. Ten kaz je úplný kokotík. On sa nonstop zabije, ak dojebany. My sú úplný kokoti títo dvaja. Natiahnutý predvežov auto atakujú, oni sú dojebany. To sú dojebaní ľudia. Chorí, tupí, dojebaní ľudia. Stoja pred väžou auto a takú väžu a kokoti. Ak ja neviem, kto ich toto učí, takýto mentálne zadrzený degenerizmus. Ale to, čo som svedkom, je psychicky dojebané. To je psychicky dojebanizmus. To je mentálna defragmentácia. A LeBlanc je pod tlakom, teraz je pádne top. A tak to nemôže ostať. A teraz musím autoatakovať väžu, bohužiaľ. To je znova zápasy sa začali prehrávať. Zápasy sa začali prehrávať, ľudia sú sa ešte sprostí, neviem, či tento zápas vyhrám, holy shit. To je v piči. Kde je tá Vayne? To je v piči, tí kokoti bojujú v tak dojebaných pozíciách. V tak dojebaných pozíciách. Tí ľudia sú tak dojebaní. Psychicky zaostali proste. V takých dojebaných pozíciách bojujú. Tieto jebnuté, tupé, sprosté. Dojebané, narušené kurvy. Nevedia nič spraviť, Krasix je úplne na piču. Hýbu sa jak kokoti. Bože, bože! Prečo mám takýchto kokotov sprostých v týme?
Prečo mám takýchto sprostých kokotov v týme? Ako môžu byť títo ľudia takto dojebáni? Oni doslova nič nevedia, oni nič nevyprodukujú. LeBlanc je dominovaná, poslaná do piče. Non-stop na tom tope, non-stop. Úplne dojebáni ľudia, na nič nemajú, nič nespravia. Kriste Ježiši, nechápeš, že budeš divnutý? To sa reálne nedá, váš pohyb, vaše rotácie, vaša mentálna zabrzdenosť. To sa nedá, s vami sa nedá existovať. Vy sa hýbete jak najväčšie kurvy jebnuté. Jak najväčší sprostý pribrzdený kokoti. Budeme pak peniazy. Kriste Ježiši. Kriste Ježiši, ešte dole mám 0 smrti, dole. Dole, nie je to zlé, nie je to zlé. Plný kokoti, kdy toho videl. Je doma. Kde tam bol? Čo robí kokoti tam bol? To nebolo na čas. Ten. Táto labla je kokotsky naťukaný kokot. Oni sú jednoty. Títo ľudia sú dojebaní. Ja neviem, ako sa môže tak na piču hýbať ten kokot. Ja neviem, ako sa môže tak na piču hýbať tí ľudia do piče. Však ostaň normálne v línii. Však sa hýb v línii, ty primitív. Však sa hýb v línii. Jak môžete byť tak dojebaní, kokoti? Proste to sa nedá, toto je tým kokotov. Zmala, čo robia? Čo robí každý? Mŕtvy, mŕtvy non-stop, mŕtvy non-stop, mŕtvy.
každá línia, non-stop metra, hýbu si jak kokoti. Ešte aj keď máme easy killy, tak tieto sprosté kurvy nič spraviť nevedia. Hen čo robí, hen ako sa hýbe. Depresívne. Kokota som na chvíľu opustil na tope. Instantne mŕtvy. Musím ísť na sebe použiť teleport na ten top. Oh, glav. Musím ísť za kokotom. Ktorý to znova pošle do piče na ten tope. Vlastne tá Vini má úplne u piči! Tento plené má úplne u piči proste! Úplne u piči má ten človek! Nepomôže tým kokotom! Nepomôže tým primitívom, kto im to jebe! Na tope sa bude jebať, bude chátrať! Jak dojebaný chuj! Nepohne sa z dojebaného topu, ako je zápazlý! A zatiaľ samozrejme tri kurvy mŕtve! Lepšia kurva je mŕtva kurva, right? Ja neviem, čo zas dostávam za tupé kokoty, ale ani spodná línia to nevyriešila. To je nič toto. Dielem ako ono to vyzerá byť dosť jedno. Ak máš kokoto prehráš, či som, či pomáham top lane alebo spodné líny, je to dosť jedno. A zdolal som dosť pozadu, 3 levely. Ven je dominovaná supportom ako odjebaný solo kokot. Znova som na chvíľu odišiel na top. Na chvíľu som odišiel na top. Dole skapu všetci jak kokoti. Toto nedáš! Toto nedáš, oni sú jebnutí, to proste nedáš, to... To je jebnutý zvuz na plný úvezok. To je primitivizácia na kokotieho kokota títo ľudia. Ten Kazix je úplne, ale psychicky dojebaný, ti hovej. Tá V má úplne upiči, on si razí topik, znova tam skape. Sa nedá. Ja budem na čo zabiť, aby som ho... Aby som z toho niečo vyťažil. Tak, ale zabije toho kokota. No. Toto je dojebaný analfabetizmus, čo sa tu deje. Time.
Tisícka, som to za toho kokota? Tisícka zlata za toho kokota? No celkom hodnotu. No celkom hodnotu ten primitív. No celkom hodnotu ten Gašpar. Tisícka zlata za toho pičusa. Plus spadli ďalší kokoti. Jasné. Títo ľudia sú úplne dojebáni. My sú mozgov mŕtvi. Joj, to sú mozgov, hej, čo robí tá cena. Teraz som ich spasil. Tá cena sa rozhodne robiť zo seba totálneho kokota. Teraz som ich spasil, tá sena sa rozhodol sa robiť totálneho sprostého kokota. Ježiš Krist. Dojebú, že tam nie je dôvod to bojovať. Dojebáni ľudia neozumejú, že tam nie je dôvod to bojovať. Dojebáni, dojebáni kokotíci. Dali sme také jediné, čo máme ísť náspäť. Jebnutí ľudia. Viem ma úplne upiči, viem si dávať džungličku. Vene mŕtva. Za chvíľu je presne oproti LeBlanc, jak dojebaný. Aj dojebaný kokoti. Mozgoví narušenci. Kazik si dole, pohodil zabiť Akali. Ten Kazik si je jebnutý, on je jebnutý, on je jebnutý proste. On... On je dojebaný, to je psychik. Co nedám? To sa nedá, to sa nedá, to sa nedá. To, čo sa tu deje, to je psychicky narušený kokotizmus kokotov.
To Leblanc treba zložiť. Povedám, že kým zložím Leblanc, musím pozrieť aj najviac kokotov. Musím ho ghostnúť po ten Leblanc. To sa nedá, tomu kokotovi to nevysvetlíš proste. Tomu kokotovi to nevysvetlíš, že to nemôže robiť. Skapu všetci samozrejme, všetci sú mŕtvi, oni sú dojebani, to sú dojebani chorí ľudia. Nespasil som ani kokota na tope. Kokotská lane sa takisto zabila. Títo kokoti dole im to úplne jebe. No, to je zbytočné, to je celá jedna veľká degenerácia, čo sa tu deje. Toto je celá jedna veľká psychicky narušená degenerácia, čo sa tu deje. To nestíhaš proste, s týmito kokockými šancu to stíhať. A keď sa snažil spasiť Kha'Zixa, ale to je príliš veľký degenerát. A zatiaľ aj Vayne skapal dole. To je ove indi, to je psychické narušenectvo. Vayne skape znova, on je ten narušený kokot, ja to nestíham, to sa nedá stíhať. To sa reálne nedá stíhať! To sa reálne nedá stíhať títo ľudia. To sa reálne nedá stíhať. To sa reálne nedá stíhať týchto kokotov spasievať. To sa nedá stíhať. Oni sú úplne dojebaní, teraz Kha'Zix skape dole. Ja neviem, prečo to robia do piče. To sa nedá stíhať. To sa nedá stíhať, to sa nedá stíhať. To sa nedá stíhať, to... To sa nedá stíhať, proste... To sa nedá stíhať, to sa nedá stíhať proste toto. Absolútne sa to nedá stíhať. Uteká preč odo mňa. Uteká preč odo mňa! To sa nedá stíhať! To sa nedá stíhať proste! To sa nedá stíhať! Prečo to robí? To sa nedá stíhať! To sa nedá stíhať reagovať na týchto kokotov! To sa nedá stíhať! Twitch to má úplne upiči! Twitch to má úplne upiči takisto! Úplne upiči! Vayne to má úplne upiči! To sa nedá stíhať! To sa vôbec nedá stíhať proste toto! To sa nedá stíhať. 1800 damage mi zablokovala Queen, holy Christ. Si robíš piču, ti hovorím. To je brutálna vec. To sa nedá stíhať, hej, čo robia. To sa nedá stíhať! To sa absolútne nedá stíhať! To sa nedá stíhať, to... To sa nedá stíhať, to sa nedá stíhať. To naozaj v skille neuveriteľne veľký. Ten top laner celkovo ten naozaj v skille.
Fels je v skille neuvěřitelné velký, to se nedá stíhat. To nedá stíhat prostě, to... To se nedá absolutně stíhat toto. To se nedá stíhat toto. Jen ako sa vej na piču hýbe, hen čo robí ten kokot. To sa nedá stíhať, hen čo spravil. To sa nedá stíhať, hen te flashuje, to sa nedá stíhať. To sa nedá vôbec stíhať toto. To se nedá stíhat, to jako se ty kokoti hýbu. To se nedá stíhat. Se nedá stíhat s týmito kokotmi. Se nedá stíhat. To je mentální degenerace. To je mentální degenerace kokotou. To se nedá stíhat, to se nedá stíhat prostě toto. To se nedá stíhat, to se nedá stíhat. Prostě mi se v životě dokopy tyto kokoti nedají. To se nedá stíhat. On go za multi, no teraz potrebujem rýchlo niečo spraviť. My sú úplne dojebaní títo ľudia. Kazix je na tope proste, to sa nedá stíhať. Nič, musím tuto niečo spraviť. Tak jako ten Kazix. My jsou kokoti tyto ľudia, my jsou dojebaní. Kazik stojí, ne, ten kokot. Ja. Kokot tam ani nebol, proste to je kokot človek. A to je kokot človek. To je kokot dojebaný človek. Potkan takisto tlačí spodnú líniu. Your
To je koko člověk prostě. To jsou kokoti ľudia, prostě to jsou kokoti ľudia. Prostě ten Kazik si tam nejde, nejde na to barona, prostě jebe mu to v mozgu. Ako ten štít pomáhá tých 470 naviac kokotiny. Koľko mi to dáva? 2600, ako mi ti kvie neuvejte, no dobrá vec. To sa nedá stíhať, to sa nedá stíhať! Proste to, čo títo ľudia robia! To sa nedá stíhať, to sa nedá stíhať! To sa nedá stíhať, zas je sám, zasa jebe ten Kazix. Zasa jebe proste, zasa jebe. Zase v late game je skape. To sa nedá stíhať! To sa nedá stíhať toto! To sa nedá stíhať! Damn it! Kill. Ace. Už som bol nervózny, zle som to zahral, nestihol som ho flingu, lebo už som nervózny z týchto kokotov. Hovorím, to už sú nervy. To už sú nervy. Úplne v kľude som mohol prežiť a zabiť. To už sú nervy, hovorím. To už sú nervy s kokotmi. Thank you.
So if she dies a pentakill. So prvý pentakill podľa mňa. Ale to veľmi ťažké sa s tým niečo robilo, lebo to už boli nervy. Ja som ten pentakill úplne mohol dať ešte čistejší, mohol som tam prežiť. Mohol som tam prežiť. Ale to už sú nervy. To už keď si takto v depresii, keď máš znova v týme 6-13, 4-9, 6-9 a týchto ľudí, to je zabitá situácia. To je zabitá situácia. To je zabitá situácia. To už sú nervy. Neflingol som ho práve kvôli tomu, že už som mal príliš veľké nervy. Už som mal príliš frustrovaný z toho, čo robí ten Kha'Zix. Príliš frustrovaný z toho, čo robí tá Vayne non-stop. A jednoducho teraz sa ukázala tá sila tej Crown of Shattered Queen. A samozrejme sila Warmogu. Naťukaný kokot LeBlanc. To už sú nervy, to sa nedáš. Veľmi ťažko sa na toto koncentruje. Veľmi ťažko. Až toto video ukončím s týmto zápasom segment, nazvem to Pentakill. A hotovo.